Život je jeden veľký kolobeh, v ktorom sa striedajú šťastné a smutné momenty. Jeho neoddeliteľnou súčasťou je aj to, že nás opúšťajú naši milovaní a nám zostanú iba pekné spomienky. Avšak aj tie najsilnejšie časom vyhasnú. Nechajme žiť svojich blízkych v spomienkach navždy, aby si ich aj budúce generácie pripomínali s láskou a úctou. Pretože pokiaľ žije spomienka, naši milovaní sú stále s nami. Zachyťte najsilnejšie okamihy života svojich najbližších vďaka Remember Me. Celý proces je veľmi jednoduchý. Založte si účet na stránke rememberme.sk a vyrozprávajte nesmrteľný príbeh života svojich blízkych, to ako žili, čo ich rozosmialo a čo milovali. Pridajte fotografie, vytvorte krátke videá a priblížte milovanú osobu aj svojim budúcim deťom a vnúčatám. Vytvorením takejto prezentácie vznikne jedinečný QR kód, ktorý môžete umiestiť na kovovú ceduľku, sviečku alebo náhrobný kameň. Navyše máte možnosť odkaz na prezentáciu jednoducho skopírovať a poslať rodine alebo priateľom. Všetky vaše údaje sú zároveň v maximálnom bezpečí. Len vy si zvolíte, či má byť prezentácia súkromná alebo verejne dostupná. Vaši najbližší si zaslúžia pamiatku, ktorá nevyhasne. Urobte to pre seba, pre svoje deti a ich deti. Zistite viac na www.rememberme.sk.